2 mesiace oddychu, lenošenia, nič nerobenia čakajú žiakov základných aj stredných škôl. Ešte predtým museli čeliť odovzdávaniu vysvedčení. Niektorí si ho preberali s radosťou, po niektorí najmä s motiváciou zlepšiť sa. My sme sa boli pozrieť, ako dopadli žiaci príjmy na 8-ročnom gymnáziu Milana Rastislava Štefánika. Chalani, tak aké bolo to tohtoročné vysvedčenie? Aká najhoršia známka možno padla? Dvojka. Dvojka? Z čoho? Zo slovenčiny, z matematiky a aj z fyziky. No a prečo tie dvojky? Čo si sa nesnažil? Tak snažil som sa, ale tak nevyšlo to. Najhoršia známka bola trojka. A z čoho tá trojka, čo? Zo slovenčiny. Ako to robíš, že si dostala čisté jednotky a teda si prospela s vyznamenaním? Takže som sa učila na každú hodinu a že som sa učila pravidelne. Sú to žiaci najmä usilovní, ktorí sa snažia dosiahnuť také najlepšie výsledky. Zo začiatku to bolo také všelijaké, pretože potrebovali sa nejako adaptovať na novú školu, hej, pretože prišli zo základnej školy, tak predsa je to trošku rozdiel nastúpiť na 8-ročné gymnázium, ale myslím si, že celkom dobre sa adaptovali a zvládli to. Počas 10-mesačného nasávania vedomostí v školských laviciach je dôležité aj to, s kým tú lavicu zdieľate. Pochváľ sa, na akých máš spolužiakov, napríklad tento tu tvoj prísediaci kamarát, ktorý je o rok starší, ako spolu vychádzate? No, podľa mňa veľmi dobre, lebo zná to, že sa poznáme jeden rok, dosť dobre, si myslím. Cítiš to rovnako? Áno. V správnom kolektíve nesmie chýbať ani tzv. Triedny zabávač. Mačo je taký provokátor, ale ináč dá sa s ním aj pokecať normálne a aj všetko. Nie sú chalani takí, že pojašení a že by do vás dobiedzali? Ktorý? Ktorý napríklad? No, tak napríklad Martin. Martin je ten v oranžom? Hej. Ktorý sedí za Áno. Ahoj, Martin. Čo, aké bolo to tvoje vysvedčenie tento rok? Všetky jednotky a 2 dvojky. Dvojky z čoho? Z dejepisu a zo slovenčiny. To ešte dotiahneš. Doma ti čo povedali na tie dvojky? Že dobre. Že dobre? Na gymnáziu Milana Rastislava Štefánika, ktoré je jediným bilingválnym francúzskym gymnáziom v Košiciach, okrem vysvedčení dostávali žiaci aj certifikáty DELF. Oficiálne diplomy francúzskeho ministerstva školstva potvrdzujú dosiahnutú úroveň francúzštiny. Prečo si ty vybral v podstate toto francúzske gymnázium? Moja mama je veľký frankofil a ona ma k tomu viedla nejako od začiatku. Na začiatku som veľmi protestoval, ale teraz som celkom spokojný, že sa to stalo tak, ako sa to stalo a že som zažil všetko, čo som zažil a teraz to končí vlastne touto skúškou a budúci rok maturitu. Barbora Slivková, Cecília Šimková, Televízia Košice dnes.